Milí poslucháči, nemecký filozof Arthur Schopenhauer bol na Slovensku dlho na okraji záujmu odborníkov a povrchné prívlastky pesimista a nepriateľ žien ho tabuizovali pred širokou verejnosťou. Ľady nevšímavosti sa však našťastie pohli a tak i náš čitateľ neprišiel o možnosť zahlbiť sa napríklad do jeho aforizmov k životnej múdrosti, ktoré sú najprekladanejším Schopenhauerovým textom na svete. Dnes vám ponúkame výber z nich. Do slovenčiny preložil Bohumil Šéfer Velehrach. V réžii Martina Bendíka číta František Kovár. Veľkolepým dôkazom úbohej subjektivity ľudí, v dôsledku ktorej všetko vzťahujú na seba a od každej myšlienky sa hneď dostávajú priamočiaro späť k sebe, je astrológia, ktorá dáva do súvisu pohyby veľkých vesmírnych telies s úbohým ja a vidí spojitosť aj medzi kométami na oblohe a pozemskými škriepkami a ničomnosťou. To sa však robilo vo všetkých, aj v najstarších časoch. Pri nejakej zvrátenosti, ktorá sa vo verejnosti povie alebo v literatúre napíše, aj keď ju príjmu priaznivo alebo ju prinajmenej neodmietnú, si nemáme zúfať ani si myslieť, že teraz sa s tým už nedá nič robiť. Naopak. Máme vedieť a utešiť sa, že vec sa neskôr a postupne poprežúva, osvetlí, premyslí, zváži, prediskutuje a najčastejšie sa napokon správne posúdi. Takže po uplynutí veci primeraného času napokon takmer všetci pochopia, čo jasná hlava zbadala ihneď. Medzi tým, pravda, musíme byť trpezliví. Veď muž so správnym úsudkom sa medzi nerozumnými podobá tomu, či je hodinky idú správne, ale všetky vežové hodiny v meste sú nastavené falošne. On jediný pozná správny čas. Čo mu to však pomôže? Veď všetci obyvatelia sa riadia podľa falošne ukazujúcich mestských hodín, dokonca aj tí, ktorí vedia, že iba jeho hodinky udávajú správny čas. Ľudia sa podobajú deťom v tom, že sa stávajú nevychovanými, ak ich rozmaznávame. Nesmieme byť teda voči nikomu príliš ústupčiví a láskaví. Nejakého priateľa zvyčajne nestratíme tým, že mu odmietneme požičať. No veľmi ľahko ho stratíme, ak mu pôžičku poskytneme. Práve tak nikoho nestratíme hrdým a trochu nevšímavým správaním. Mnohých však stratíme príliš veľkou prívetivosťou a ochotou, ktoré ich robia namyslenými a neznesiteľnými, čo napokon vyvolá roztržku. No ľudia osobitne nemôžu zniesť myšlienku, že ich potrebujeme. Nevyhnutne v nich vyvoláva spupnosť a domýšľavosť. U niektorých vzniká už z toho, že sa nimi často zaoberáme alebo s nimi hovoríme dôverne. Hneď si začnú myslieť, že si od nich musíme nechať čosi diktovať a pokúsia sa posunúť hranice zdvorilosti. Preto sú iba málo ktorí vhodní na dôverný styk a osobitne sa máme vystrihať spolčovať sa s nízkymi povahami. No ak niekomu dokonca zíde na um, že ja ho potrebujem oveľa viac než on mňa, hneď bude mať pocit, ako by som mu niečo ukradol. Bude sa usilovať pomstiť sa a dostať to naspäť. V každom prípade sa máme starostlivo vystriehať utvoriť si veľmi priaznivú mienku o dajakom človeku, s ktorým sme sa iba nedávno zoznámili. Inak sa vo väčšine prípadov na vlastné zahambenie alebo dokonca škodu sklameme. V danej súvislosti si zasluhuje pozornosť aj Senekov výrok. Dôkazy o povahe charakteru môžeme získať aj z maličkostí.
Práve v maličkostiach, pri ktorých sa človek neovláda, prezrádza svoj charakter, takže často môžeme na nepatrných skutkoch, na spôsobe vystupovania pokojne pozorovať bezhraničný egoizmus, ktorý si ani najmenej nevšíma iných a ktorý sa neskôr nezaprie vo veľkých skutkoch, aj keď je maskovaný. Nedajme si ujsť takú príležitosť. Ak sa niekto správa bezohľadne v malých denných udalostiach a pomeroch života, vo veciach, o ktorých platí zákon sa nestará o maličkosti, ak hľadá iba svoju výhodu alebo svoju pohodlnosť na úkor iných, ak si prisvojuje, čo patrí všetkým a tak ďalej, potom môžeme byť presvedčení, že v jeho srdci nie je nejakej spravodlivosti, že by bol podliakom aj vo veľkých veciach, len čo by mu zákony a moc nespútavali ruky. Veru, kto bez zahambenia porušuje zákony svojho klubu, poruší aj zákony štátu, len čo mu za to nič nehrozí. Ak nám raz niekto, s kým sme nejako spätí alebo sa s ním stýkame, urobil niečo nepríjemné alebo zlé, potom si musíme položiť otázku, či je pre nás takou hodnotou, aby sme si znovu a častejšie nechali robiť to, čo vyviedol, ba ešte aj trochu intenzívnejšie. Alebo či takou hodnotou nie je. Ak si odpovieme kladne, potom nestojí za to o veci hovoriť, pretože reči pomáhajú málo. Musíme teda vec nechať prosto tak, či už s napomenutím, alebo bez neho. Musíme si však uvedomiť, že sme si ju vymodlikali. Naproti tomu, ak si odpovieme záporne, máme sa i hneď a navždy so vzácnym priateľom rozísť, alebo, ak je to sluha, prepustiť ho. V príhodnej chvíli urobí totiž zaručenie to isté, alebo úplne analogické, aj keď sa nám teraz úprimne zaprisahá, že to neurobí. Človek môže všetko zabudnúť, iba seba samého, svoju vlastnú podstatu nie. Veď charakter je úplne nenapraviteľný. Všetko konanie človeka pramení z jedného vnútorného princípu, v dôsledku ktorého za rovnakých okolností musí robiť to isté a nie iné. Nejaká črta osobitnej podlosti alebo hlúposti, ktorú stretneme v živote alebo v literatúre, nesmie nám však byť zdrojom namrzenosti alebo hnevu, ale iba poznania v takom zmysle, že v ňom vidíme ďalší príspevok k charakteristike ľudského rodu a podľa toho ho berieme na vedomie. Budeme ho teda chápať približne tak, ako minerálok dá ku veľmi charakteristickú vzorku niektorého minerálu. Pravda, výnimiek je nepochopiteľne veľa a rozdiely individualít sú obrovské. V celku však, ako sa už oddávna vraví, svet je ponorený do zla. Necivilizovaní sa vzájomne požierajú a krotkí sa zas vzájomne klamú. A tomu sa hovorí beh sveta. Tak ako človek nosí váhu vlastného tela bez toho, že by ju cítil, tak ako je to pri každom cudzom telese, ktorým chce pohýbať, práve tak nebadáme chyby a hriechy vlastné, ale iba iných. Za to v iných každý má zrkadlo, v ktorom zreteľne zbadá svoje vlastné neresti, chyby, neslušnosti a nechutnosti každého druhu. Každý sa zväčša pritom správa ako pes, ktorý breše oproti zrkadlu, pretože si myslí, že to je iný pes. Nevie, že vidí sám seba. Kto však iných kritizuje, pracuje na svojom polepšení. Preto tí, ktorí majú sklon a zvyk podrobiť pozornej a ostrej kritike vonkajšie správanie a vôbec konanie iných v tichosti, sami pre seba pracujú na vlastnom polepšení a zdokonalení a budú mať dostatok spravodlivosti alebo hrdosti či márnomyselnosti, aby sa sami vystriehali robiť, čo tak často prísne karhajú. Evanjelium veľmi krásne moralizuje o smietke v cudzom a brvne vo vlastnom oku. No povaha oka je už taká, že vidí to, čo je vonku a nie samo seba. Veľmi vhodným prostriedkom uvedomiť si vlastné chyby je ich zistenie a karhanie u iných. Na svoje polepšenie potrebujeme zrkadlo. Tak ako na svete namiesto striebra kolujú papierové peniaze, tak aj namiesto opravdivej úcty a opravdivého priateľstva kolujú ich vonkajšie demonstrácie a podľa možnosti prirodzene mimizované posunky. No možno tiež položiť otázku, či sú takí ľudia, ktorí by si priateľstvo a úctu skutočne zaslúžili. Každopádne dám viac na vrtenie chvosta stadočného psa, než na 100 takých demonstrácií a posunkov.
Skutočné pravé priateľstvo predpokladá silnú, čisto objektívnu a úplne nezaujatú účasť na šťastí, nešťastí druhého a táto účasť opäť skutočné identifikovanie sa s priateľom. Tomu sa však egoizmus ľudskej povahy tak priečí, že opravdivé priateľstvo patrí k veciam, o ktorých, tak ako o obrovských morských hadoch, nevieme, či sú vybájené, alebo dakde jestvujú. Medzi ľuďmi však nachádzame rozličné, pochopiteľne v základe na skrytých egoistických motívoch, najrozmanitejšieho druhu spočívajúce zväzky, ktoré predsa obsahujú zrnko onoho opravdivého, skutočného priateľstva, čím sú tak zušľachtené, že ich v tomto svete nedokonalostí s istou rezervou môžeme označiť ako priateľstvá. Stoja vysoko nad každodennými zväzkami, ktoré majú skôr takú povahu, že by sme s väčšinou našich dobrých známych neprehovorili už ani slovo, keby sme počuli, ako sa o nás vyjadrujú v našej neprítomnosti. Najlepšia príležitosť na vyskúšanie rídzosti priateľa sa naskytne v prípadoch, keď potrebujeme vážnu pomoc a značnú obeť, hneď vtedy, keď ho informujeme o nešťastí, ktoré nás práve postihlo. Vtedy sa totiž v jeho črtách zobrazí buď opravdivý, nefalšovaný smútok, alebo jeho črty svojim chladným pokojom, prípadne letmou vedľajšou črtou potvrdia známy výrok Rochefoucaulta: v nešťastí našich najlepších priateľov nachádzame vždy niečo, čo nám nie je nepríjemné. Obyčajní tzv. Priatelia lenže vládzu pri takých príležitostiach potlačiť nutkanie na nenápadný príjemný úsmev. Je málo vecí na svete, ktoré tak spoľahlivo privádzajú ľudí do dobrej nálady, ako keď im rozprávame o značnom nešťastí, ktoré nás práve postihlo, alebo aj vtedy, keď im otvorene odhalíme nejakú osobnú slabosť. To je charakteristické. Pre svoje počínanie a správanie si človek nesmie vybrať nikoho ako vzor. Prosto preto, že situácie, okolnosti, pomery nikdy nie sú rovnaké a navyše rozdielnosť charakteru dáva aj konaniu rozličný ráz. Takže, ak dvaja robia to isté, nie je to to isté. Takže po zrelej úvahe a dôkladnom premyslení musíme konať primerane k svojmu vlastnému charakteru. Aj v praktickom živote je teda originalita nevyhnutná. Inak to, čo robíme, sa nehodí k tomu, čo sme. Nevyvracajme mienku ani jedného človeka. Uvážme, že ak by sme mu chceli vyhovoriť všetky absurdnosti, v ktoré verí, potrebovali by sme na to vek Matuzalema a ani potom by sme s tým neboli hotoví. V rozhovore sa podobne máme vzdať všetkých akokoľvek dobre mienených poznámok s úmyslom opraviť toho druhého. Ľudia sa totiž ľahko urazia a polepšiť ich je ťažko, ak nie nemožné. Ak nás absurdnosti v nejakom rozhovore, ktorý počúvame, začínajú zlostiť, musíme si myslieť, že je to scéna z komédie o dvoch bláznoch. Je to vyskúšané. Kto prišiel na svet, aby ho vážne a v najdôležitejších veciach poučil, ten môže hovoriť o šťastí, keď sa zo sveta dostane so zdravou kožou.